storočia, čiže má dosť veľký náskok, ale Kanye West... Kanye West, ten je čo táto perla. No tak to príde najmä po tom, čo včera na týždni módy v Paríži povedal, že nie módni návrhári, nie. A oni určujú, čo sa bude v ďalších sezónach nosiť, ale on je ten trendsetter. Tak sme si povedali, že urobíme taký test, že kto je väčší egomaniak, či Kanye West alebo Madonna, no a tento test spolu s nami podstúpi Daniel zo Sniny. Ahoj. Serus, Mišo a Mona, zdravím sa Slovensko. Aj my zdravíme teba. A ty teba. máš taký pozitívny náboj v hlase. Máš za svoj pekný deň? No samozrejme, vynikajúce každý deň. Stretol si nejakých egomaniakov? No, tak ja ich stretávam každý deň, ale to je skôr falošné ego. No veď toto. Ale tak v prípade Kanye Westa tiež je to podľa mňa falošné ego, pretože chlapec trošku to preháňa sám so sebou. Tak ideme na test. Kto je väčší egomaniak? Kanye West alebo Madonna? Otázne je samozrejme, že kto vyslovil následujúce vety. Ako tvorca vkusu vždy nájdem to najlepšie zo všetkého. Kanye West? Samozrejme, tvorenie histórie ma zaneprázdňuje natoľko, že ju nemám čas čítať. Kanye West. Pochopiteľne. Nečítam, pretože moje príbehy sú lepšie ako to, čo ktokoľvek iný napíše. Kanye West. Kanye West. Stará dobrá Biblia ti nič nehovorí, milý Kanye West, že? A ďalší citát. Pochopte, som najvplyvnejší umelec na svete. Znáte Kanye West. Nie, povedala to Madonna. Ja rap nepočúvam. Môj byt je príliš pekný na to, aby sa v ňom počúval rap. Madonna. Aha, toto povedal Kanye. Paradoxne. Ďalší citát. Uráža ma, keď mi ľudia neuhnú z cesty. Madonna. Správne. Najviac ma trápi, že sa nikdy v živote neuvidím naživo vystupovať. Madonna. Kanye. Ale aj Madonna podľa mňa do tejto kategórie zapadala. Ďalší citát. Každého zaujíma môj názor. Kanye West. Povedala to Madonna. No, pána, to si neopúšťam. Keď sa na to pozrieme triezvo, nikto ma nikdy neprekoná. Kanye West. Madonna. A posledný citát. Neverte 90% toho, čo poviem. Vlastne neverte ničomu. Môžem si celý čas z celého sveta aj z vás robiť srandu. Teraz to musí byť Kanye West. Oh, yeah. Áno. Máš 50% úspešnosť, čo sa týka odhadu na egomaniakov. A na Kanye Westa a Madonu. A najväčším egomaniakom na tejto planéte je pochopiteľne Kanye West. My mu želáme krásny, dlhý a pokorný život. Super. A tebe, Danko, do Sniny posielame tričko Rádia Express. Ahoj. Ďakujem. Maj sa krásne. Čau.